Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami i s duchom tvojím. Milovaní bratia, sestry, rodáci a rodáčky a rodáčtiatka deti. Srdečne vás vítam v Božom chráme. O týždeň už budeme mať dušičky, už budeme mať sviatok všetkých zosnulých. Tak toto môže byť prípravný týždeň na to, ako sa budeme za našich drahých modliť. Svätá omša dnes je tiež obetovaná za jednu z našich zlatých, drahých, zosnulých farničok, ktorú si Pán Boh povolal ešte pred 50-tkou, a to je Anička Vermešová. Takže modlíme sa za jej dušu, aby sa dobre cítila v Božom objatí. Modlíme sa aj za jej detičky a za jej manžela a za jej švagra, ako sa to povie, Majko, švagra. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, ty jednorodený Syn Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca.
Otca. Amen. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, rozmnož nás vieru, nádej a lásku a pomáhaj nám milovať, čo prikazuješ, aby sme mohli dosiahnuť, čo sľubuješ. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Sirachovho syna. Pán je sudca a pred ním sláva osoby nič neznamená. Nedáva prednosť nikomu pred chudobným, vypočuje modlitbu ukrivdeného. Neopovrhne prosbami siroty ani vdovou, keď vylieva svoj bôľ. Kto sa korí Bohu, bude láskavo prijatý a jeho prosba vystúpi k oblakom. Modlitba pokorného prenikne oblaky a nebude spokojná, kým ta nedôjde. Nevzdiali sa, kým najvyšší nezliadne a spravodlivý sudca nevyniesie rozsudok. Počuli sme Božie slovo. Ubožiak zavolal a Pán ho vyslyšal. Ubožiak zavolal a Pán ho vyslyšal. Pána chcem velebiť v každom čase, moje ústa budú ho vždy chváliť. Pánovi sa bude chváliť moja duša, nechže to počujú pokorní a nech sa tešia. Ubožiak zavolal a Pán ho vyslyšal. Tvár Pánova sa obracia od tých, čo robia zlo, a vyhladzuje ich pamiatku zo zeme. Spravodliví volali a Pán ich vyslyšal a vyslobodil ich zo všetkých tiesní. Ubožiak sa volal a Pán ho vyslyšal. Pán je pri tých, čo majú srdce skrúšené a zachraňuje zlomených na duchu. Pán vykúpi duše svojich služobníkov, nebudú potrestaní tí, čo v Neho dúfajú. Ubožiak zavolal a Pán ho vyslyšal. Čítanie z druhého listu svätého apoštola Pavla Timotejovi. Milovaný, ja mám vyliať svoju krv na obetu, nastáva čas môjho odchodu. Dobrý boj som bojoval, beh som dokončil, vieru som si zachoval. Už mám pripravený veniec spravodlivosti, ktorý mi v onen deň dá Pán, spravodlivý sudca, a nie len mne, ale aj všetkým, čo milujú jeho príchod. Keď som sa prvý raz bránil,
Nebol pri mne nik, všetci ma opustili. Nech sa im to nepočíta, ale Pán stál pri mne a posilňoval ma, aby cez mňa naplnilo ohlasovanie a aby ho počuli všetky národy. A bol som vyslobodený z tlamy leva. Pán ma vyslobodí zo všetkého zla a zachráni ma pre svoje nebeské kráľovstvo. Jemu sláva na veky vekov. Amen. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. V Kristovi Boh smieril svet so sebou a nám odovzdal slovo zmierenia. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Tým, čo si namýšľajú, že sú spravodliví, a ostatnými pohrdali, povedal Ježiš toto podobenstvo. Dvaja ľudia vstúpili do chrámu modliť sa. Jeden bol farizej, druhý mýtnik. Farizej sa postavil a takto sa v sebe modlil. Bože, ďakujem ti, že nie som ako ostatní ľudia. Vydierači, nespravodlivci, cudzoložníci, alebo aj ako tento mýtnik. Postím sa dva razy do týždňa, dávam desiatky zo všetkého, čo mám. Mýtnik stál celkom vzadu a neodvážil sa ani oči k nebu zdvihnúť, ale biel sa do prs a hovoril, Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Hovorím vám, tento odišiel domov ospravedlnený a nie tamten. Lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený a kto sa ponižuje, bude povýšený. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, a ešte by som chcel na úvod privítať medzi nami, neviem, sestrička vie po slovensky. Ste Slovenka? O, tak vítajte, sestrička drahá, u nás vo Vancouveri. Cíte sa tu doma ako vo svojej vlasti. A vítam aj všetkých ostatných, ktorí sa prišli pozrieť do nášho kostolíka. Vítam aj tých, čo sa vrátili zo Slovenska. A Helenka, tuto aj ďalší. Vítajte. A pozdravím srdečne aj našich bratov a sestry na Slovensku, ktorí nás sledujú online alebo aj potom cez YouTube. Buďte požehnaní. Takže milovaní bratia a sestry, jeden pruský kráľ išiel navštíviť raz väznicu a ako chodil z jednej cely do druhej, tak sa chcel prihovoriť väzňom a sa ich pýtal, no prečo ste tu? A všetci sa vyhovárali. No viete, to sa len stalo taká nešťastná náhoda a som tu. Nešťastnou náhodou som ukradol 100 000. Každý sa vyhováral. Až prišiel do cely jedného, ten bol taký vážny, hlavku mal sklonenú. A toho sa pýta, no a vy ste prečo tu? A on hovorí, viete, pán kráľ, ja som tu právom, ja som hriešnik a ja som urobil veľmi zlú vec, ja si zaslúžim väzenie. A kráľ potom zhromaždil všetkých väzňov a dôrazným hlasom povedal, prepustite tohto na nič hodníka z väznice,
aby nepokazil všetkých tých dokonalých, čo sú tu uväznení. No čo vám to pripomína? Dnešné Božie slovo však. My sme mali podobnú situáciu pred pánom, kráľom, pred nebeským kráľom. Bol jeden, ktorý nemal na sebe žiadnej chyby a ešte aj prstom ukázal na druhého, ktorý sa považoval za veľkého hriešnika. No ale poďme pekne po poriadku, milí bratia a sestry. Najskôr vás pozývam na toto nádherné miesto, je to? Áno. Na toto nádherné miesto, ktoré hneď každý rozpozná, pretože je to náš obľúbený Jeruzalem. Pačte ešte z anglického mše. Nie Jeruzalem, Jeruzalem. A teraz sa pozeráte z Olivovej hory, z miesta, odkiaľ pán Ježiš vstúpil do Jeruzalema ako Mesiáš, keď mal za nás položiť život. A tam ten zlatý dom, ktorý tiež nazývame dom na skale Mešita, viete, že to bol, kedysi tam bol chrám postavený, to je už zdemolované a postavená na to Mešita. Chrám mohol vyzerať nejako takto, to je model, ale približne takto asi vyzeral chrám aj s celým tým námestím. A vidíte hneď tu, zasvietím, tuto je brána, taká veľká, východná brána, ktorá sa nazýva aj kráľovská alebo mesiášská brána. A podľa proroctva, podľa starého zákona, touto bránou má vstúpiť Mesiáš do mesta. Preto je tá brána teraz aj zamurovaná, moslimovia ju zamurovali, lebo nechcú, aby tade prišiel Mesiáš, lebo Židia stále ešte čakajú Mesiáša. Židia Paneša neprijali. Oni ho stále čakajú, ale nepríde tade, lebo je to zamurované. Nám to kresťanom nevadí, lebo Mesiáš už tade prešiel. Náš Pán Ježiš Kristus, ktorý z Olivovej hory rovno túto východnou bránou vstúpil do chrámu. A takto nejak to mohlo vyzerať vo vnútri, ale tam mohli ísť len kňazi, to je svätyňa, a obyčajní ľudia, tí boli okolo svätyne, prinášali obety spolu s ostatnými kňazmi. No ale aby sa tam dostali, tak boli tam dva také veľké vstupy. Jeden, tento honosný, úžasný vstup do chrámu, ktorým, teda ak odhliadnúc od tej mesiašskej brány, pretože tady len Mesiáš mohol vstúpiť, hej? No ale týmto vstupom, to nebolo také ľahké sa tam dostať, pretože schodište, ktoré vidíte, bolo také vysoké ako 10 poschodová budova. Čiže vyšplhať sa hore, no nebolo také ľahké. A preto väčšina ľudí skôr používala tento vstup, ktorý je po pravej strane chrámu, kde vidíte také množstvo ľudí, ako sa tam ako mravce ponáhľajú po pravej strane. Čiže nie tento vysokánsky, ale tento. Tu vám trošku lepšie ukážem. A schodište bolo veľmi široké. Bolo rozdelené na dve časti. Po pravej strane môžete vidieť také užšiu časť, ktorá mala niekoľko metrov a tade mohli chodiť iba kňazi. A po ľavej strane máme širšiu časť, kde mohli chodiť všetci, celý Boží ľud. Tá mala až 60 metrov šírku. Chcete si to predstaviť? Náš kostol, koľko má? 30? Dva také kostoly. 60 metrov šírku. No a ešte sa pri tomto schodišti zastavím, pretože to má jednu zaujímavú myšlienku. Ale práve týmto schodišťom spolu so všetkými ľuďmi sa išli modliť do chrámu dnešní farizeji a mýtnik. Možno, že farizej išiel ako vyvolený aj tou kňazskou bránou, ale mýtnik určite kráčal s ostatnými ľuďmi práve tam, kde vidíte tie masy, vystupoval do chrámu modliť sa, ako sme počuli v evanjeliu. No a to, čo sa dialo v chráme, to je každému z nás veľmi známe. Je to vlastne v podstate, môžeme povedať, vymyslený príbeh, je to podobenstvo, ktoré pán Ježiš rozpovedal. Podobenstvo však, že predstavte si takúto situáciu, ale myslím si, že také situácie sa aj veľa razy stali. Nie len raz, veľa razy. Pán Ježiš narážal na konkrétnu vec. Možno, že to aj videl v chráme. Možno, to aj videl. Farizej, ináč, my sme naučení tak sa na neho pozerať z dola, tí farizeji, ale to, čo pán Ježiš o ňom povedal v dnešnom podobenstve, tak toho veru akože až tak veľmi nezahambuje. Pretože ten farizej poprvé sa postil dvakrát do týždňa. Útorok a štvrtok. Predpísaný post bol iba raz do roka. Čiže ľudia, Židia, sa postili raz do roka. Sviatok, ktorý možno ste aj počuli, sa to volá Jom Kippur, čiže dni pokánia, vtedy sa postili. Jeden deň v roku. Potom neskôr nejak kňazi povedali, že 4-krát do roka by sme sa mohli, lebo nejaké sviatky ešte pribudli k tomu. A jeden deň do roka. On dvakrát do týždňa.
Dvakrát do týždňa. Ten štvrtok to bola pripomienka toho, ako Mojžiš vystupoval hore na vrch Sinaj, kde dostal, teda útorok vystupoval na vrch Sinaj a štvrtok sa potom vracal o 40 dní s desatorom. Z hory Sinaj však, poznáte, zo starého zákona. Čiže oni si to pripomínali, farizei, a sa postili dvakrát do týždňa. Tieto dva dni zasvetili akoby Bohu. Okrem toho dával desiatky. A desiatky neboli predpísané pre každého. Desiatky boli predpísané iba pre roľníkov, ktorí z úrody desatinu priniesli do chrámu. A to potom slúžilo aj pre kňazov, aj pre všetkých, ktorí tam slúžili, aj pre rozličné bohoslužby z toho žili. Takže roľníci. Lenže, samozrejme, roľníci ako dobrí špekulanti veľa razy šli ako klamali a tie desiatky neodovzdali, alebo odovzdali len niečo symbolické. Farizei, aby sa neurážal Pán Boh, aby tí roľníci neurážali Pána Boha svojim podvodom, tak oni za nich dávali desiatky. Viete, lebo farizei to boli vlastne duchovní učitelia, to boli duchovní vodcovia ľudu, to boli tí, ktorí na začiatku ešte dávno, v dávnych časoch, zachránili náboženstvo. Len potom sa pokazili tým, že začali byť pyšní. A začali byť pyšní aj preto, lebo ľudia ich, viete, čo sa ako poklonkovali a urobili z nich kult osobnosti. Niekedy to ľudia urobia s človekom. Človek, ktorý môže byť šikovný a dobrý, ľudia ho toľko vychvalujú, že až začne si namýšľať, že a ja som asi taký. A to je jeho koniec. A toto bol koniec farizejov. Ale zoberte si, už aj v tomto, aký boli šlachetní, že hoci nemuseli, dobrovoľne platili desiatky za tých, ktorí neplatia, aby Pán Boh nebol urazený. No a veľmi pekné a sympatické je aj to, že ten farizej prišiel dopredu do chrámu. Nie? Mne sa to veľmi páči, keď prídete aj dopredu, pretože to nie je že nejaká vaša pýcha, ale vyjadrujete tým túžbu, že chcem byť čím bližšie pri tomto posvetnom mieste, kde sa obetuje Pán. Hej? Niekedy možno máme takú náladu, že byť skôr vzadu, a to je správne, rešpektujem to, lebo niekedy sa cítime, že radšej by som bol tak vzadu, a niekedy možno nás to ťahá ísť čím viacej dopredu, aby sme boli čím bližšie pri Kristovi. Takže aj to bolo celkom sympatické, že išiel dopredu. A potom stál pri modlitbe. To neznamená, že ako nejaký pyšný on musel stáť. Židia pri modlitbe stáli, čo bola veľmi krásnu myšlienku, že vyjadrovalo to, že pozdvihnutie ich dôstojnosti. A preto aj my počas evanjelia sa postavíme, pretože evanjelium nás dvíha. Evanjelium dvíha našu hodnotu. Ukazuje nám, kto naozaj sme. Dvíha našu hodnotu. Boží deti. Takže všetko až doteraz je nádherné. A ja toho farizeja obdivujem. Kdeže ja zďaleka to nerobím, čo on. Obdivujem. No to nepríjemné, ako sme všetci cítili, prichádza, keď začína prstom ukazovať, že ja nie som ako tento. A jeho modlitba, ktorá zrazu vychádza z jeho úst, je škaredá, pretože je úplne skoncentrovaná na ňom. On rozpráva o sebe. On vlastne urobil prezentáciu, nie? Ja tu robím prezentácie na omše. On robil prezentáciu seba pred Bohom. Pozri sa, aký som. Ďakujem ti, Bože, že som taký a nie ako všetci títo podradní ostatní. Dobre sa odprezentoval. Kdežto mýtnik, ktorého tam vidíte skrúšeného, tak ten nebol na seba orientovaný, ale úplne na Pána Boha. Vedel, že len Pán Boh ho môže zachrániť, len Pán Boh môže odpustiť. A vo veľkej pokore, Bože, Bože, odpusť mi, lebo som hriešný. Bože, buď milostivý mne hriešnemu, a bil sa do prs. Už milovaní bratia a sestry, myslím si, že veľký problém celého tohto evanjelia a tohto podobenstva je, ako vnímame Pána Boha. Pretože vnímať Pána Boha ako nejakého exkluzívneho, ktorý sa pozerá na týchto ľudí pekne a na týchto škaredo, ktorí títo sú jeho a týchto miluje a týchto nenávidí, tak to nie je Boh Ježiša Krista. To je Boh farizejov a to bol ich problém. Farizeji neboli až tak zlí ľudia, ale mali falošnú predstavu o Pánu Bohu. Pán Ježiš nám predstavil Pána Boha, pre ktorého aj ten hriešník bol vzácny. A Pán Ježiš to aj povedal, tento odišiel z chrámu ospravedlnený, tento je vzácny pre mňa. Tie dvere, preto som hovoril o toľkých dverách, tam som vám teda ukazoval to miesto a tie schodištia. Teraz pozrite si tie dvere. Tade, kade vystupovali kňazi po tej pravej strane, tam máme troje dverí, túto.
Tade, kade chodili ľudia, tam máme dvoje dverí. A hneď na začiatku som hovoril o bráne, ktorou vstúpil Mesiáš. Chcel som hovoriť o dverách, bránach, ktoré išli do chrámu, pretože dvere chrámu sú otvorené pre každého, aspoň kresťanského katolického chrámu. Sú otvorené pre každého. A s otvoreným náručím aj my vítame každého. A keď už my to nevieme, tak nebeský Otec určite každého víta s otvoreným náručím. Dvere chrámu aj dvere srdca otvorené každému. Ináč, pozrite sa na tieto dvere, kade chodili ľudia, tak dvoje, práve, ľavé. Čiže oni, tam bol taký predpis, že keď ideš do chrámu, tak pravými dverami, tam sa pomodlíš a vychádzaš ľavými dverami. Lenže, keď niekto mal veľký problém, keď niekto plakal v kostole, plakal a mal nejaký obrovský problém, obrovskú ťažobu, tak ten mal dovolené výjsť pravými dverami. Čiže vlastne sa pretláčal pomedzi ľudí, ktorí išli do chrámu, čiže v protismere. A to malo taký krásny symbolický význam, že ľudia vedeli, že tento má veľký problém a ľudia sa potom aj za neho modlili. Keď prišli do chrámu, tak sa modlili za tých, ktorí nevychádzali ako všetci ľavými dverami, ale išli tými pravými dverami, aby upozornili na seba, že oni tady mohli ísť, že ja mám nejaký veľký problém. Čiže vidíte, už tu máme jednu veľmi peknú vec, keď hovoríme o tých dverách, otvorenosti Boha, Pána Boha, ale zároveň otvorenosti aj tých ľudí, že už som nie len na seba zameraný, lebo niekedy naše modlitby možno, že nie sú také prezentácie. Ja pochybujem, že niekto z vás sa modlí tak, že ďakujem ti Bože, že som takýto perfektný a všetci ostatní sú úplní delikventi, čo okolo mňa žijú. Podľa mňa tak sa nemodlí asi žiadny kresťan, ja si neviem ani predstaviť. Ale niekedy aj naša modlitba je príliš koncentrovaná na mne, že ja idem Pánu Bohu vyrozprávať len o sebe a poviem mu len svoje problémy. A tuto už máme prvú krásnu vec, ktorú robíte aj vy, a robili to oni, že už boli otvorení a modlili sa za tých, ktorí mali ešte väčšie ťažkosti. Sa modlili za nich. To je veľmi pekné. No ale ešte dôležitejšia otvorenosť, keď hovorím o tých dverách, je otvorenosť voči Pánu Bohu. Že tak ako ten mýtnik vzadu v kostole, Bože, on naozaj... On si uvedomil, že to nie je o mne, pretože ja som kvopka nešťastia. Ja som jedna kopa smetiska. Bože, tu som pred tebou, zachraň ma. Odpusť mi, prosím. Úplne bol na neho zameraný. A tu by som chcel, milovaní bratia a sestry, vám prečítať, že sa mi veľmi páči, 42. žalm, ktorý presne hovorí o tom, ako sme pri modlitbe na Pána Boha zameraní. Pamätáte si, čo som hovoril o tom zrkadle minulú nedelu? Že Eucharistia ako zrkadlo. Pamätáte si to? Len to pripomínam. Adorácia, ktorá je len o mne, k ničomu neslúži. Adorácia, kde obdivujem Pána Ježiša, rozmýšľam nad jeho vlastnosťami, vnímam, ako ma miluje, počúvam, čo mi chce povedať, to je správna modlitba. No, ale nechcem sa vracať k minulosti, tak minulej nedele, ale teraz. Žalm 42. spievajú... Pútnici Židia, ktorí nežijú v Jeruzaleme, ale hore na severe v Galilei, úplne na samom vrchu, až tam, kde sú tie hory, dokonca ešte zasnežené, by som to aj ukázal, tuto pri vrchu Hermon, vidíte, tam je skoro vždy sneh, tam dokonca je ináč aj lyžiarske stredisko v tej horúcej svätej zemi, kde sú 45 stupne, tam je lyžiarske stredisko. Hermon a vrch Mizar, ktorý môžete vidieť pod ním, takýto malý kopček, to je Mizar a hore to je Hermon. A teraz... Je to o ľuďoch, ktorí tam žijú. A moja duša je skormútená, preto si spomíname na teba pri Jordáne a Hermone a na vrchu Mizar. Čiže tam hore sú, ukážem vám ten Mizar trošku zbližšia, ako sa to prepína. Tam máme aj takúto riečku, viete, čo to je? No to je začínajúci Jordánik, ešte maličký Jordán, rieka Jordán. Aj ten sa tu spomína, pri rieke Jordán. Tak to sa potom nám trošku zväčšuje. Čiže tam hore na severe už sa tešia, že pôjdu putovať do Jeruzalema, že navštívia Pána. Ako jeleň dýchti za vodou z prameňa, tak moja duša, Bože, túži po tebe. Toto je krásny zmysel modlitby. Sa teší na modlitbu, pretože má toto v srdci. Ako jeleň, ktorý dýchti za vodou z prameňa, tak moja duša, Bože, túži za tebou. Preto idem v nedeľu do kostola. Pre tento verš, ktorý sme prečítali. Po Bohu žízni moja duša, po Bohu živom, kedyže už prídem k nemu a uzriem Božiu tvár.
Duša sa mi rozplýva pri spomienke, ako som putoval ku vznešenému chrámu a vstupoval do domu Božieho s radostným plesaním. Vidíte? Tak to aj my v nedeľu chceme ísť do chrámu s radostným plesaním a tešíme sa, že uzrieme jeho tvár. To tam bolo. Že uzriem tvoju tvár. A aká je to tvár? No je to predsa ten Boh milosrdný a milujúci, ktorý nemá rozdelených ľudí na svojich a cudzích. Ale sú všetko to jeho deti. Sú to všetko jeho milujúce deti, milované deti. Takémuto Bohu ideme. A preto, keď sa pozeráme do tváre takéhoto Boha, tak aj my túžime byť rovnakí. No a hanbíme sa potom prstom ukazovať, že tento je horší ako ja. To ani sa nám nedá, keď sme pred tvárou takéhoto Boha. Keď som veriaci a silno veriaci, ale verím v Boha, ktorý niektorých uprednostňuje a druhými pohrda, tak potom aj ja ľahko budem na druhý ukazovať a pohrdať. Ale keď verím nebeského Otca, Boha Ježiša Krista, Pána Boha, ktorý nám predstavil Ježiš Kristus, tak potom sa budem modliť tak, ako sa treba. Ja budem sa modliť aj za toho chudáka, ktorý tam vzadu stojí a je nešťastný a plače. A budem ďakovať Pánu Bohu aj za neho, že prišiel. Nebeský Oče, s radosťou sme prišli do tohto chrámu, kde vidíme tvoju milujúcu tvár. Hanbíme sa, že sme aj tento týždeň posúdili niekoho, povedali o niekom zlé. Možno ten človek to ani nevie a sme to spravili. Prichádzame preto ako kajúci hriešnici a prosíme, Bože, odpusť mne hriešnemu. Amen. Milovaní bratia a sestry, prosím, povstaňme a vyznáme našu vieru. Verím Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Milovaní bratia a sestry, zhromaždený v tomto nádhernom chráme. Modlitba pokorného srdca preniká nebesia. Prosme Pána, aby nám odpustil hriechy a vypočul naše prosby. Volajme, Pane, vyslyš nás. Pane, vyslyš nás. Za pápeža, biskupov a kňazov, aby svojim svätým životom ukazovali cestu ku Kristovi, prosme Pána. Pane, vyslyš nás. Za tých, čo spravujú národy, aby si uvedomovali, že ich postavenie má byť pokornou službou blížnym, prosme Pána. Pane, vyslyš nás. Za všetkých ľudí, aby sa nevyvyšovali nad druhých a nepohrdali inými, prosme Pána. Pane, vyslyš nás. Za kajúcnikov, aby spoznali veľkú lásku, ktorú ich Boh prijíma do svojho náručia, prosme Pána. Pane, vyslyš nás. Za nás tu zhromaždených, aby sme vždy prichádzali na svätú omšu s čistým srdcom a tak sa mohli zúčastniť aj na eucharistickom pokrme, prosme Pána. Pane, vyslyš nás. Ježišu, tichý a pokorný srdcom,
Uznávame, že sme žiaľ pyšní niekedy a pokladáme sa za lepších od iných. Obráť sa k nám a odpusť nám túto vinu a milostivo vyslíš naše prosby, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Číslo piesne 257, verš 5. Sa, milovaní bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej Svätej Cirkvi. Prosíme ťa, Pane, zhliadni na dary, ktoré Ti prinášame a daj, aby obeta, ktorú konáme, slúžila na Tvoju slávu skrze Krista nášho Pána. Pán s vami i s duchom tvojim, hore srdcia, máme imu Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista. Lebo On svojim narodením obnovil padnuté ľudstvo, svojim utrpením zničil naše hriechy a svojim zmŕtvychvstaním pripravil nám cestu do večného života. Preto Ti so zástupmi anielov a svätých spievame pieseň chvály a bez prestania voláme. Hosanna na výsostiach, Hosanna na výsostiach, Hosanna na výsostiach, Hosanna na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza mene Pánovom, Hosanna na výsostiach, Hosanna na výsostiach, Hosanna na výsostiach,
Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý Pane, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Páne, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Páne, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorý máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ju k dokonalej láske, v jednote s naším pápežom Františkom, s naším biskupom Michalom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na svoju milovanú služobnicu Aničku Vermešovú, ktorú si z tohto sveta povolal v mladom veku k sebe. Keďže sa stala podobnou Tvojmu Synovi v smrti, nech sa mu pripodobní aj v jeho zmrtvých staní. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Modlíme sa k nebeskému Otcovi, na ktorého milujúcu tvár sa s radosťou pozeráme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlém. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udeli svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti odaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami.
Dajte si znak pokoja. Pokoja. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Telo a krv Kristova nech nás zachová pre život večný.
Číslo piesne 291. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, nech prijatá sviatosť uskutočňuje v nás dielo spásy, aby sme raz v plnosti dosiahli to, čo teraz slávime pod sviatostnými znakmi. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sadkajte si, prosím. Milovaní bratia a sestry, keďže zajtra som doma, tak tiež budem mať večer slovenskú svetú omšu o 7 hodine. Ak by náhodou niekto sa nudil, tak môže prísť. Som bol prekvapený, koľko ľudí prišlo minulý týždeň. Wow. Dokopy na rannej a večernej bolo 54 ľudí. To je dosť na takýto malinký kostolíček. No, takže keď svetá omša nebude v pondelky, lebo pondelky mám voľné dni, tak ja to potom vám poviem. Nedeľu, budúcu nedeľu budeme mať veľmi peknú udalosť, teda niekoľko pekných udalostí, keďže jeden náš úžasný farník, nepoviem jeho meno, ale zistil a zaujímal sa o to, že kedy vlastne boli darované tie peniaze na obnovu nášho kostola Ferkom Lašákom, a presne zistil, že to bolo v roku 2018 v deň alebo tesne okolo dňa 30. oktobra, kedy bude svätá omša. Takže 30. oktobra v nedeľu o týždeň by sme na konci svätej omše by som posvetil tu na oltári pamätnú tabuľu, ktorú by sme chceli venovať Františkovi Laščiakovi. Pripomínam, že aj každého 10. v mesiaci sa za ňo na svätej omši modlíme, za jeho dušu. A potom by sme pamätnú tabuľu odniesli do haly, kde bude umiestnená. Pretože prvé, čo sa začalo obnovať z jeho daru, tak bola kuchyňa,
nádherná nová kuchyňa v hale, strecha samozrejme, a potom sa urobil aj kostol. No a tak sme nechceli mať tuto v kostole nejaké také veci, ktoré pripomínajú biznis, preto, alebo peniaze, preto skôr by sme chceli do haly túto jeho pamätnú tabulu, ale na pekné, čestné miesto. Takže to bude jedna krásna udalosť. Tá bude potom nasledovaná podujatím, ktoré sa nazýva Od Slávika s láskou. Takže náš drahý Slávik nám zatancuje, urobí nám nejaký pekný kultúrny program a zároveň tiež naši zlatí farskí kuchári pripravia guláš, ktorý sa potom bude podávať. Čiže guláš, Slávik, no a teším sa veľmi na budúcu nedeľu. Dnes po svätej omši, keď sa, nech sa páči, stretnete na kávičke v hale, tak vám poukazujú videá zo včerajšieho vystúpenia na vernisáži, kde sa otvárala výstava našich slovenských detičiek slovenskej školy. Tá výstava je umiestnená v hale a budú sa premietať aj nejaké videá, ako včera krásne vystupovali, bolo to veľmi pekné inač. Takže nech sa páči. Ďalej. Budúcu nedeľu prinesenie nejakých koláčikov a jednohubiek nie je výslovne zakázané. Spovedanie a adorácia 30 minút pred každou svätou omšou, po prípade, keď nestíhame, tak aj po svätej omši som ochotný, samozrejme veľmi rád. Adorácia s individuálnym eucharistickým požehnaním je v stredu, každú svetu, stredu po svätej omši. No a budúcu sobotu o 5. hodine máme mládežnícke stretnutie a po ňom potom o 7. hodine bude mládežnícka svätá omša, ktorá je samozrejme otvorená každému, kto chce, môže prísť, ale hlavne to pre mladých s gitarou. No, ešte tu mám ďalší oznam, milovaní moji. Tento týždeň, tak narýchlo to dali vedieť z ambasády z Otavy, budeme mať konzulárne dni. 26. až 27. októbra na fare, ako to býva, budú konzulárne dni. Ak potrebujete niečo robiť s pasom, alebo podať žiadosť, aby vám ambasáda dala nejaký $1,000, tak 26. až 27. október. Informácie sú na nástenke, aj samozrejme na internete. No a ešte tu mám jeden oznam dôležitý. Keďže budeme mať dušičky a v Sviatok všetkých svätých už onedlho, tak v piatok budem spovedať už od 6. A potom ešte po svätej omši do hocikedy, nie je katechéza, takže do hocikedy. Ak by ste potrebovali si pripraviť dušu na vyprosovanie plnomocných odpustkov počas 8 dní, tak nech sa páči, budem k svätej spovedi k dispozícii. A samozrejme aj pred a po každej svätej omši. Alebo aj na zavolanie, keď nemôžete prísť v tých časoch. Príjmite prosím požehnanie. Pán s vami. Nech Boh rozžiari nad vami svoju nádhernú a milujúcu tvár. A nech vás žehná a láskou naplní všemohúci Boh, Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Nech vás Panna Mária ochraňuje. Prajem vám krásny a požehnaný nedeľný deň. Číslo piesne 347.